Ak začínaš s cyklistikou, pravdepodobne aj ty sa stretol s chybami, o ktorých si teraz povieme. Ak sa dostaneš na koniec videa, môžeme tomu spoločne predísť. Poď sa na to s nami pozrieť. Čaute, moje meno je Adam, nachádzame sa v grounde a ideme si ukázať možno 5 najčastejších chýb, ktoré sme všetci robili pri začiatku s výberom bicykla. Tretia chyba je tá, ktorá vám vždy znechutí cyklistiku z úvodu. Prvou a zároveň najčastejšou chybou, ktorou sme si všetci prešli, je nesprávne zaradenie bicykla alebo nesprávne využitie. Myslím, že každý z nás by mal vedieť, kde ten bicykel chce využívať minimálne na 60%. Účel jazdy je veľmi podstatný, to znamená, že keď bývam pod horami a viem, že mám možnosť vyletieť do kopcov, určite budem preferovať horský bicykel, naopak nebudem tam zháňať nejaký fitness alebo crossový alebo cestný bicykel. A keď viem, že bývate ako ja v Trnave, kde je 146 metrov nad morom a kopcov tu teda veľa nie je, môže byť na mieste aj fitness bike, cestiak, gravel, všetko, čo už v obchode nájdeš. A maj na pamäti, že drahý bicykel si iba cyklistu nespraví, obzvlášť keď nevieš kde a ako s ním máš jazdiť. Absolútne najčastejšia chyba, s ktorou sme sa mali možnosť stretnúť všetci, obzvlášť ja, 201 cm, je nesprávny výber veľkosti. Na čo si dávať pozor? Keď máš možnosť, prídi si vyskúšať bicykel do obchodu, ak nie, sú tu na to tabulky, veľký pozor, či kupujeme cestu, gravel, MTB alebo mestský bike. Tabulky viete častokrát skreslovať. Čo ti môžem ale poradiť ja, je, že keď si kupuješ horský bicykel a nachádza sa na hranici veľkosti, preferuj ten väčší, naopak keď kupuješ cestiak, ideš dole. Ak si už našiel správnu veľkosť bicykla, ešte stále nemáš vyhraté, za mňa tretí bod, ten najpodstatnejší, bike fitting. Pre nás laikov možno stačí nastavenie sedla, ktoré vie byť veľmi kľúčové a vie veľmi pomôcť a vieme predísť bolestiam, či už v chrbtici, v rukách, prípadne aj nohách a ten záber a radosť cyklistiky vie byť podstatne lepšia. Nejde to. A dostávame sa k štvrtému bodu, môj veľmi obľúbený, je to základná výbava, patrí tam prilba, patria tam svetlá. Nezabudni na náhradnú dušu, pumpu, prípadne knoty, všetko, čo by si mal pri sebe mať, aby si nemusel volať tatkovi, nech po teba dojde. SOS balíček je veľmi podstatná súčasť každého cyklistu alebo cyklistického výjazdu. Za mňa tam patrí duša, imbus, prípadne multikľúč. Nezabudni na lekárničku, keď sa chystáš na traily. Myslí na to, že hlavu máš len jednu a súčasťou tvojej hlavy má byť určite na cyklistickom výjazde aj prilba. Dobre zváž správny výber veľkosti, helma by ti na hlave nemala vaklať. Keď už teda máš prilbu, máš SOS balík, nezabudni na kvalitné stravovanie. Nechceš jazdiť, keď nejíš. Piatý bod, váš najobľúbenejší, ignorancia servisu. Keď už si za bicykel bol ochotný dať viac ako 500 €, mohol by si sem tam trošku investovať. Veľa jazdenia, málo servisu znamená iba jedno, je to útok na tvoju peňaženku. Daj si veľký pozor na vplyv okolia. Nezabudni, že ide v prvom rade o tvoje potreby, nie o to, čo ti hovoria ostatní, preto musíš mať jasne zadefinované, čo chceš, kde chceš a kedy chceš. Každý raz z nás začínal a chyby sú absolútne na mieste, robím ich dodnes. Napíš mi do komentára prosím ťa, že akú chybu si naposledy spravil ty alebo keď si začínal s bajkom. A ak si teraz práve na rozhraní a vymýšľaš, aký bike by si pre seba chcel, zastal sa u nás v grounde Logistická 10 Trnava, budem tu a ja aj moji kolegovia radi ti s tým pomôžeme. Čau.